Dostala som krásne dary. Sú moje. Mám ich celý život. Sú úplne zadarmo a je na mne, kedy ich chcem vnímať a ako s nimi budem narábať. Môžem dýchať čerstvý voňavý vzduch. Nabije ma energiou, pozitívnou náladou. Je to pohľad, ktorý mi urobí radosť. Pozri na tú krásu okolo seba. Pozri na to nebo. Môžem počuť. Počujem, ako brzga sneh, ako spievajú vtáky, ako zurčí voda. Aj to ticho je úžasné. Môžem cítiť. Dotknúť sa. Vnímať. Mám ešte jeden zmysel, je ním intuícia. Máš ho aj ty? Sama sa rozhodujem, či ju chcem počuť, alebo ju počuť nechcem. Svojím rozhodnutím si udávam svoj život, či sa cítim dobre, alebo že sa cítim v nepohode. Mojím vlastným rozhodnutím a výjsť zo svojej ulity je to, čo ma dáva do pohody. Je to len na tebe, ako to urobíš aj ty, či si to dovolíš, pretože nikto iný ti nepomôže a nikto iný ti ten život neuprace, iba ty svojim vlastným rozhodnutím. Každé rozhodnutie je v tej chvíli to najsprávnejšie, pretože si sa tak rozhodol. A minulosť už nejde proste zmeniť. Pokiaľ sa mi nepáči, že moje rozhodnutie ma neurobilo šťastnou, tak sa z toho chcem poučiť. Na budúce sa rozhodnem inak, alebo sa rozhodnem takisto a znovu budem z toho frustrovaná. Alebo naopak, budem hľadať tým cesty a spôsoby, ako doceliť svoju pohodu. Čiže nikto iný, iba ja. Iba ja si určujem to, ako sa budem cítiť. Takže ti prajem, aj tebe, aj sebe si prajem správne rozhodnutia a vnímanie zmyslov naplno a počúvanie svojej intuície, pretože v našej ulite je tma. Tam nie sú žiadne zmysly. Je to len utápanie sa v nejakých svojich vlastných domnienkách a myšlienkách, ktoré sú čierne, temné, ale keď vidíš z ulity, vidíš tú krásu.